Ahojte, teším sa, že sa stretávame pri ďalšom recepte. Tentokrát si spolu pripravíme výbornú hovädzú polievku so šošovicou, tak sledujte a varte s nami. Poďme sa rovno do práce. Hovädzie rebra vložíme do vlažnej vody. Dáme variť. Očistenú mrkvu rozkrojíme na väčšie kúsy. Rovno vložíme do hrnca cibulu na takéto štvrťky a zeler môžeme prekrojiť tiež na takéto veľké kusy. Všetko vložíme do hrnca, teraz okoreníme novým korením, bobkovým listom a celým čiernym korením. Poriadne osolíme. Tak a rebra varíme ako hovädzí vývar, približne 3 až 4 hodiny. Meso musí byť samozrejme mäkké. A aby bol vývar číry, nesmie polievka vrieť. Vývar máme konečne uvarený. Meso je mäkké, vyberieme. Meso vyberieme spolu so zeleninou. A vývar predsedíme. Zoberieme ďalší hrniec. Zohrieme a nasekáme mrkvu, cibulu a stonkový zeler. Do hrnca prilejeme olej. Postupne vkladáme nakrájanú zeleninu. Prihodíme cibulu. Občas premiešame. Pokračujeme s krajaním. A cesnak nasekáme nadrobno. Dáme do hrnca. Zeleninu pekne orestujeme do zlatista. Ochutíme solou korením. A zoberieme paradajkový pretlak. A tiež budeme potrebovať aj paradajky v konzerve. Zeleninový základ bude čoskoro orestovaný. Do základu teraz pridám lyžicu paradajkového pretlaku. Premiešame a pretlak orestujeme spolu so zeleninou. Pretlak máme orestovaný, prilejeme paradajky z konzervy. Premiešame a zalejeme hovädzím vývarom. Do polievky prisypeme uvarenú šošovicu. A chvíľu ešte povaríme. Zmierníme oheň. Teraz si pripravíme meso do polievky. Meso samozrejme oberieme od kosti a nakrájeme na menšie kúsky. Odstraníme z neho hrubé šlachy. A buď to nakrájeme, ale toto ani netreba krájať, pretože je uvarené výborné, samo sa rozpadáva. Polievku máme pripravenú. Môžeme začať servírovať do hlbokého taniera alebo do misky. Dáme meso. No a na meso naberieme výbornú polievku. Ak chcete, aby meso bolo vidno aj na povrchu, pokojne pridajte na povrch. Na záver posypeme petržnovou vňaťou. Buď to môžeme rukami nahrubo natrhať, alebo najemno nasekať. Tak a vynikajúcu polievočku máme pripravenú. Ja sa teším, kedy ju konečne ochutnám. Dúfam, že aj vy si ju radi skúsite pripraviť doma. Prajem vám všetkým dobrú chuť. A tento vynikajúci recept, ako aj ďalšie, nájdete na našom YouTube kanáli. Prihláste sa na odber.